A čo takto súkromný koncert? Ty, ja, si tá najkrajšia holka, ako som stretol. Je, Mickey Lockstar z Proloka, dá za autoglám. Čo otravuješ, vypadni. Sefta zhánať, mazi znala Jón. Musím, potom sa stretneme? Budem ťa čakať. Ja sa doštím, Mickey Rockstar z Proroka. Čau, lady. Nedáte mi autogram pre dcerku? No jasné. Na stehno. Fixku mám v sklade. Robím si značky na flaške, aby mi nekradli rum. Lady, ty máš flašu rumu? Skoro plnú. Značkovú. Chceš ju vytieť? No jasné. Však poď. Mickey Rockstar ide so mnou do skladu, ja sa poserem.